This is your last chance. After this, there is no turning back. You take the blue pill, the story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill, you stay in Wonderland, and I show you how deep the rabbit hole goes. Remember, all I'm offering is the truth, nothing more. Follow me. Pokračujeme v teórii všetkého. S článkom názvom Čo je to duša? V predošlom článku sme si objasnili védsky pohľad na rozdiel medzi hmotným telom a dušou. V tom dnešnom sa zameriame priamo na aktívny životný princíp, ktorým je duša. Ide o našu pravú identitu, napriek tomu, že sa momentálne mylne stotožňujeme s týmto koženým vakom plným vnútorností, krvi, moču a výkalov v priebehu neustáleho kolobehu reinkarnácie, ktorý sa nazýva aj samsára. Isto by bolo vhodnejšie namiesto čo je to, pýtať sa kto, pretože duša je osobná a individuálna. Nie je to niečo, čo vlastníme ako nejaký doplnok, ale práve naopak. Duša som ja a ako doplnok k nemu mám svoje telo. To sa skladá z hrubohmotného tela a jemnohmotného tela. Inými slovami, nie som telo, ktoré má duchovnú skúsenosť, ale som duša, ktorá sa nachádza v hmotnom tele a má skúsenosť s týmto hmotným svetom. Výborná správa pre všetkých na úvod je, že duša je večná. Bez ohľadu na akékoľvek podmienky a situácie, vy ako osoba a individualita nikdy nezaniknete, ste doslovne nesmrteľní. Duša, alebo teda vo védach átma, je popisovaná ako večne vedomá duchovná čiastočka, ktorá s hmotou nemá v skutočnosti nič spoločné. Z našich skúseností s hmotnou realitou je ťažké predstaviť si, že niečo môže byť večné, teda nemať ani začiatok ani koniec. V tomto svete vidíme, že je všetko pominuteľné, je to len otázkou času. Na druhej strane, ako sme si povedali naposledy, telo a celkovo hmota prechádza 6 štádiami od tzv. Vzniku až po deštrukciu. Aj v tomto prípade je však dočasnosť iba zdanlivá, keďže hmota ako taká tiež nezaniká, iba sa mení z jednej formy na druhú. Zákon zachovania energie. Dá sa to teda nazvať dočasnosť alebo smrteľnosť foriem, nie hmoty a hmotnej energie ako takej. Podobne duchovná energia je večná, akurát nemusí prechádzať týmito štádiami a nie je hmotou nijak obmedzená. Duša sa nerodí, ani nikdy neumiera. Nikdy nevznikla, nikdy nevzniká a ani nikdy nevznikne. Je nezrodená, večná, trvalá a pôvodná. Nezahynie, keď je telo zabité. Jediné obmedzenie si spôsobujú duše sami tým, že za istých okolností sa môžu začať stotožňovať s hmotnou energiou za účelom egoistického užívania si. Väčšina duší sa nachádza mimo tento hmotný svet a sú zapojené vo svojej večnej prirodzenosti zvanej ako sanátana dharma, mimo utrpenie tohto hmotného sveta. Avšak tie, ktoré zneužili svoju čiastočnú slobodnú vôľu na to, aby prejavili svoje sebectvo, sú nútené inkarnovať sa do rôznych typov hmotných tiel v tomto vesmíre a byť pod nadvládou jeho zákonov, kam patrí aj zákon karmy, a prijímať takto telo za telom. Cieľom tohto kolobehu je, aby duša po mnohých a mnohých zrodeniach zanechala túto prekrútenú mentalitu a začala so sebarealizáciou, uvedomením si, že sem nepatrí. Aby nakoniec zanechala všetky hmotné túžby, ku ktorým sa postupne tak pripútala. Toto oslobodenie sa vo védach nazýva nirvána alebo aj mokša. Proces, ktorým je to možné dosiahnuť, si vysvetlíme v ďalších článkoch. Hmotný vesmír pripomína teda nápravno-výchovné zariadenie a hmotné telá sú naše väzenské rovnošaty, ktoré sme nútení nosiť. Paradoxne si túto obmedzenosť ani neuvedomujeme, lebo sme k ním už od nepamäti pripútaní.